Zdravím všetkých fanúšikov Prvý FC Slovácko, tady Švíďa. Ďakujem za vaše otázky a budem sa na ne snažiť odpovedať. Otázka znie, kto je z realizáku najväčší komik alebo srandista? Tak máme ich tam veľa, určite je to jeden z masérov. Máme veľmi dobrú skupinu, celkovo fyzio, maséri a tak ďalej. Celkovo na maserni je veľmi stále veľká sranda a na tomto sústredení som si to mohol prvýkrát zažiť. Takže určite jeden z maserov alebo fyzio, podľa toho, kto má aký deň, ale je tam veľa srandy. Jak si sa cítil po prestupu do Slovácka? Tak určite to bol pre mňa veľmi veľký krok dopredu. Vedel som, že idem do klubu, ktorý možno, že potrebuje takú tú omladenie alebo z mojich informácií trošku viac pomoci, čo sa týka mladších hráčov. A vedel som, že je to veľký klub, ktorý v nedávnej histórii spravil veľké úspechy aj v Európe. Takže určite som išiel už do rozbehnutej sezóny, čiže bolo to náročné, ale som veľmi rád za to, ako ma veľmi dobre chlapci prijali, stav a celkovo som zapadol do partie. Myslím si, že na moje šťastie som hneď začal aj hrávať, takže určite aj to pomohlo k tomu, aby som zapadol do mužstva a cítil som sa tam ako doma. Ďalšia otázka znie, s kým si na pokoji a jak si užívaš sústredení? Takže na izbe som s Jixom, NDFM. Rozprávame sa po anglicky, aj keď Jix tu je už dlhé roky v Česku, ale mne to nerobí problém a sústredenie si veľmi užívam. Je to moje prvé sústredenie, aj keď som tu už niekoľko mesiacov s klubom, keďže som zameškal to letné sústredenie. Ale je to náročné, veľa trénujeme, veľmi veľa nových informácií, ale som rád, že sme išli ako keby mimo skupina ľudí, klub, taká tá naša rodina, ktorú tu budujeme a verím, že toto sústredenie sa preukáže v sezóne a v zápasoch, ktorí nás čakajú a veci, na ktoré budujeme tu a teraz. Spoluhráč, s ktorými je najväčší zábava? Tak je ich dosť. Máme tu dosť, ako už aj som spomínal v miestnosti fyzio a masérov, tak tam sa tiež vyskytujú nejaké individuality, ktoré vedia povedať nejaký ten vtip alebo spraviť veľmi dobrú atmosféru a zábavu. Medzi ne určite patrí Patrik Blahut, asi taký ten najväčší, ale keďže dosť času trávim s Alanom Marinelim a rozprávame sa po španielsky, tak je škoda, že viacej hráčov mu nerozumie, pretože on taktiež vie spraviť vynikajúcu atmosféru a vie rozosmieť chlapcov. Jak sa cíti po vyhratém Prateláku? Jaká je aktuálne nálada v týmu? Takže určite toto herné sústredenie, možno, že ako nie je až tak zamerané na výsledky, ale do každého zápasu chceme ísť tým, že sa chce vyhrať. Hlavne sa sústredíme na to, aby sme budovali tie veci, ktoré, ak som spomínal, chceme preukázať potom v nasledujúcich ligových zápasoch a do konca sezóny. Ale určite je pekné vyhrať tieto zápasy a zvládnuť ich, ako sme to spravili aj v druhom zápase, kde sme otočili to skóre, ale samozrejme aj zvládli sme ten prvý zápas. Takže určite možno, že na to nie je až také veľmi veľké sústredenie tie výsledky, ale ako som spomínal, do každého zápasu ideme s tým, že chceme vyhrať, tak ako to chceme robiť aj v lige. A myslím si, že je dôležité budovať takéto výherné momentum, aby sme si ho udržali a verím, že si ho udržíme aj do konca tejto prípravy a rovnako začneme aj v lige. Jaký je najlepší hráč, proti ktorému si ve svojej kariére nastúpil? Tak keďže som vyrastal v akadémii Manchester United, tak hral som proti veľmi, veľmi dobrým futbalistom, ktorí to teraz dotiahli na vysokú úroveň. Aj moji spoluhráči ako Garnacho alebo Alvaro Fernández, ktorí teraz hrávajú Ligu majstrov, ale určite nejakí tí súperi. Bolo to stále to derby proti Manchesteru City, kde hral napríklad Cole Palmer, ktorý teraz hrá samozrejme veľká hviezda Chelsea, Liam Delap tiež, ktorý tam prestúpil, Romeo Lavia a taktiež všetci, ktorí pôsobia v Chelsea. Takže určite to bolo to mužstvo z Manchesteru City a hráči, ktorí tam pôsobili. Čo hovorím na našich fanúšikov? Popravde ma veľmi milo prekvapili už pri prvom zápase, kde som sa bol pozrieť len ako divák proti Jabloncu. Ma prekvapili, že na tak malé mesto vedia spraviť takú dobrú atmosféru. Sám som si to zažil a myslím, že aj môj najlepší moment bol celkovo zápas proti Sparte, kde sme doma uhrali veľmi cenný bod a cítil som v nich takú tú veľkú podporu, ale v každom momente aj v týchto ťažkých, ktorých sa nachádzame teraz, tak na tých domácich zápasoch je to stále cítiť a
stále aj na hosťujúcich zápasoch alebo vonkajších zápasoch stále tam máme nejakú tú podporu, takže to je úplne úžasné. A ako som povedal, budujeme doma veľmi, veľmi silné mužstvo, silnú atmosféru, čo sme potvrdili aj v posledných zápasoch a verím, že to tak bude pokračovať a ďakujem vám za vašu podporu. Je pravda, že Hotov pripomína sídlište Luníka Adam Skriha. Ďalšia otázka znie, či sa mi páči v Hradišti. A ja na Slovensku pochádzam z malého mesta, kde je pomerne podobný počet obyvateľov ako Uherské Hradište a milo ma to prekvapilo s tým, že aj ja pochádzam z malého mesta a na to, aké Hradište je, dá sa povedať, že malé mesto, tak je naozaj krásne. Dá sa tam robiť veľmi veľa vecí, či ma navštívila rodina alebo kamaráti, tak stále sme sa bavili o tom a porovnávali sme to s mojím malým mestom na Slovensku, aké krásne máme námestia, na to, aké je to malé mesto, tak aj štadión je dostatočne početne veľký a celkovo je tu, myslím si, že dosť veľa aktivít robiť a robiť veci vo svojom voľnom čase. Kto z týmu je najväčší pejsanek? Určite je to Maser Adam Skrivaň alebo Patrik Blahut, to sú dvaja pejsanci. Ako sa ti po zranení darí? Je Česká liga hodne náročná, jaké to bylo v Akadémii Manchester United? Takže už na môj mladý vek som si zažil a prešiel som si dosť veľa zraneniami. Mám operované obe kolena, predný krížny väz, menisky a všetko ostatné. Je to, ako tak povedať, to sú jediné moje zranenia, ktoré som mal a mal som ich rovno tie najväčšie, ale stále, vďaka Bohu, som sa z nich dostal. Prvé sa mi stalo v Anglicku, druhé v Španielsku, takže mal som okolo seba ľudí, ktorí sa o mne veľmi dobre postarali a ten návrat bol stále ťažký, ale ďakujem Bohu, že som ho zvládol a aj tieto momenty ma pripravili na to, čo prežívam teraz, na tieto ťažké momenty, ktoré možno, že sa nachádza klub. Česká liga, tak počul som o nej, že je veľmi, veľmi bojovná, náročná, fyzická a hneď som sa v prvom kole na Bohemke o tom presvedčil, ale myslím si, že ten presun som zvládol, rýchlo som si na ňu zvykol, tak tiež ďakujem spoluhráčom a celkovo ľuďom okolo mňa, že ma podporili a dali mi nejaké tipy na to, ako to zvládnuť čo najrýchlejšie. Takže určite ten prechod bol náročný, rýchly, ale myslím, že som ho zvládol. A taká tá ďalšia skúsenosť, ktorá sa so mnou väzie, je, že som vyrastal v Akadémii Manchester United. Bol som tam od 16 do 19, taktiež som si tam zažil dosť náročné zranenie, ktoré ma ale vybudovalo možno, že mentálne a aj nejak fyzicky do hráča, do človeka, ktorý som teraz. A bola to vynikajúca skúsenosť žiť mimo rodiny, hrať proti vynikajúcim hráčom, vyrastať okolo top ľudí v top podmienkach, takže určite mi to veľa dalo a aj za takúto skúsenosť som veľmi vďačný. Jak náročné byli tréningy Manchester United? Dá sa povedať, že je to veľmi ťažké porovnať, keďže som tam vyrastal ako v akadémii, ako mladý hráč a ten rozdiel medzi mužským futbalom a takým tým dorastenickým je citeľný. Ale samozrejme, že sme boli mimo rodín, tak sa nám snažili alebo chceli nám vyplniť ten čas čo najviac. Takže sme dosť veľa času trávili na akadémii, v posilňovni, na ihriskách a tak ďalej. Dosť často to bolo aj dvojfázovo, kde sme sa zamerali skôr možno že na takú individuálnu techniku a individuálnu prácu. Ale určite takéto tréningy v mužskom futbale a v prvej českej lige, ako zažívame aj teraz pod novým trénerom, sú oveľa náročnejšie a či už fyzicky alebo aj na chápanie nových vecí, ktoré od nás chce, ktoré od nás vyžaduje ako taký futbal mužský a celkovo prvá česká liga, takže určite tam je badateľný rozdiel, ťažko porovnateteľný, ale ako som už mnohokrát spomínal, som vďačný za to, že som si mohol vyskúšať jednu aj druhú stranu a prejsť si tým procesom a rásť aj tak ako človek a rovnako ako futbalista. Najobľúbenejší klub z top 5 líg. Ja som bol stále fanúšikom Realu Madrid. Neviem prečo, možno, že za tých čias, ako tam Ronaldo bol veľmi úspešný a celkovo ako vyhrali 3-krát Ligu majstrov po sebe, takže odtedy som ako keby tak začal ich vnímať ako
ten veľkoklub a to je môj obľúbený klub. Tvoj najobľúbenejší hráč? Tento hráč už prestal hrať, ale mal som veľmi rád a pozeral som sa strašne na Tonyho Kroosa z Realu Madrid. Mal som tu aj česť ho vidieť naživo, keď som bol na lavičke na Santiago Bernabeu, ešte v španielskej Almerii. Takže jednu vec ľutujem, že som si nezobral jeho dres, ale z dnešnej modernej doby tak určite to bude možno jeden z záložníkov Chelsea, ako Caseido alebo Enzo Fernández. Veľmi sa mi páčia oni. A je to pre toto video všetko. Ďakujem vám za otázky. Nemá ukončiť to. Ďakujeme, končíme!